Takže vás zdravím na konci 25. dňa. Dneska sme mali, myslím si, že celkom dobrý deň, aj čo sa týka počasia, aj čo sa týka výkonov. Väčšina ľudí teda behala, veľká väčšina nie všetci a myslím si, že celkom dobré výkony boli. Počasie bolo príjemné, ráno bolo pod mrakom, tak chladno bolo trošku vlhko. A po obede sa vyjasnilo, ale tak teplota bola nejakých 28, maximálne 29 stupňov, čo je v porovnaní s koncom minulého týždňa podstatne lepšie. A večer bolo tiež príjemné, trošku asi stúpla vlhkosť, ale ináč to bolo OK. Ja som mal celkom dobrý deň, ráno bolo také priemerné, keď sa mi zdalo, že mi to nešlo trošku slabšie ako včera, ale nakoniec to bolo dobré. Po obede a večer som ešte dokázal trošičku zrýchliť a nakoniec som spravil 125 kôl, čo je veľmi dobré, takže som spokojný. 125 je takých 68,6 mile a cítil som sa celkom dobre, to teplo nebolo akož tak teplo, aby mi to vadilo, takže bolo OK. Drahák včera mal taký ťažší deň, že spravil nejaký 121 kôl a dneska išiel podstatne lepšie, vyzeral lepšie. Včera to bolo hlavne proste už tie týždne toho, ako musí neustále ísť naplno, na ňo proste ako skôr psychicky pôsobilo, takže proste už mal toho dosť. Niekedy sa to stane, ja to niekedy volám, že to je choroba alebo running sickness, že človek proste chorý z behania, že jednoducho už na to vôbec nemá chuť a nemá inšpiráciu a proste nemá vôbec chuť behať, proste to úplne nevidí v tom ďalší zmysel. No a väčšinou to trvá tak jeden deň a potom sa človek z toho spamätá a ide zase ďalej. Sarvagata je stále výborne, stále sa mi zdá, že ešte neukázal všetko, stále ide, beha 140 kôl, zatiaľ myslím, že posledný to mal najviac a stále myslím si, že ešte má možnosť ako málo schopnosti zrýchlovať, keď porovnám s minulým rokom, takže stále nás môže viac prekvapiť. Puškár, niečo veľmi dobré, mal zase nejaké tú hodinku, dve, kedy kráčal, ale potom zase behal, tak keď behá, tak behá rýchlejšie, takže ide mu to veľmi dobre. Studišil mal dneska problémy. Ráno behal, ale potom pred obedom začal chodiť, tak som sa opýtal, čo je. Vravil, že má zapálený bedrový kĺb, alebo väzivo bedrového kĺbu, tak preto sa rozhodol, že bude jeden deň iba tak ako kráčať, aby ho nejako moc nepreťažoval a zajtra, že už to bude, dúfam, že to bude lepšie a bude mu zase naplno behať, takže mu držte palce. Atmavír, rovnako ako včera, 116 kôl spravil. Zase mal ťažší čas po obede, medzi to 12. a 6. keď je tak teplejšie. Takže, ale ináč ide výborné. Vasu. Dneska behal, myslím, že iba pár hodín možno, že kráčal. Neviem, on s ním to tak, že proste zmizne niekedy na hodinku, na prestávku. Ráno kráčal, ale ináč stále mal ten problém s tým otlakom, ale vraj to už má lepšie, takže dúfam, že už sa toho zbaví. Arpan stále zrýchluje, hej, posledné dva dni mal 114 a 116 kôl. Myslím si, že dneska má tiež podobne, že má sebe ešte veľmi veľa síly, takže on, aj keď má nejakú stratu na to, aby skončil v časom limite, myslím si, že nebude mať problém, pokiaľ sa znova nezraní ten závod dokončiť. Pradip dneska už začal behať po niekoľkých dňoch, čo mal problémy s tými alchylovkami. Niekedy to bolo také, na začiatku to bolo také opatrné, ale potom behal aj trochu rýchlejšie, takže je super, že je zase v hre. Baladev po včerajšom hroznom dni, keď sa skry naozaj v trávení mu absolútne nepovedalo poslušnosť. Dneska to bolo podstatne lepšie, vravil od začiatku, od rána sa cítil lepšie, silnejší a aj tráviť mu to trávil lepšie. A nakoniec sa to odlažilo aj na výkone, mal niečo cez 90 kôl. A myslím si, že môže byť spokojný, keď to porovná s dňom predtým, keď mal nejakých 60 kôl. Arnold Lahari do obeda išiel výborne, že v podstate behal celý čas.
a po obede, alebo neviem, už k večeru ako keby uťalo a zrazu už mu to prestalo ísť a zase kráčal a nakoniec aj tak spravil niečo po 11.93 kôl. Dobre, to je asi všetko. Modlitbu na dnes, tá je z 8. júla 2007. Sincerity is the heart's most secret song to please God in his own way. Úprimnosť je najsvetejšia pieseň srdca, ktorá teší Boha jeho vlastným spôsobom. Takže to je na dne všetko a uvidíme sa a budeme sa počuť zase opäť zajtra. Takže ďakujem.